Dámy a páni, ctení hostia, drahí matiční bratia a sestry, vítajte v Liptovskom Mikuláši. Začína gala večer Matice slovenskej, Liptova a Oravy. Teší nás, že ste prijali naše pozvanie a je pre nás cťou privítať medzi nami aj týchto vzácnych hostí. Štátneho tajomníka ministra vnútra Slovenskej republiky, pána Rudolfa Urbanoviča. Prednostku okresného úradu v Liptovskom Mikuláši, pani Lenku Mitrengovú. Primátora mesta Liptovský Mikuláš, pána Jana Blcháča. Delegáciu Matice slovenskej z Martina vedenú je predsedom pánom Marianom Tkáčom. Spolu so správcom pánom Marošom Smolcom a predsedom dozorného výboru pánom Štefanom Martinkovičom. Za hostiteľov sú medzi nami predseda Krajskej a oblastnej rady Matice slovenskej pán Milan Stromko a riaditeľ Domu Matice slovenskej v Liptovskom Mikuláši pán Marek Nikos. Sú povinní sa zjednotiť okolo Ruska a tak zachrániť Európu a svet. Zostala spokojná, že som sa narodila v krásnej liptovskej dedinke pod Tatrami. Aj že som sa narodila ako tunajšie dievča. Vtedy sa začal môj naozajstný životopis. What you gonna do with that dessert? Dovolte mi, aby som sa vám aj ja prihovoril v mene Domu Matice slovenskej tu v Liptovskom Mikuláši. Dom Matice slovenskej si práve v tomto roku pripomína 25. výročie svojho založenia, kde uvedieme do života publikáciu zachytávajúcu 25 rokov života Domu Matice slovenskej a kde oceníme významné osobnosti z prostredia Liptovsko-Oravskej, Matice slovenskej, samosprávy a významných športovcov, ktorí preslávili nielen naše regióny, ale
celé naše slovo. Dravského zámku chlapci pozerajú, či sa pod roháčmi bučky rozvíjajú, či sa pod roháčmi však Moravsko podlomno nám pánstvo. Podravský zámok, sadiť majú ráno. Podravský zámok, Preto Matica Slovenská skutočne vzdáva hold, úctu a ako môže, tak aj podporuje nielen miestne odbory Matice Slovenskej, domy Matice Slovenskej, ale aj folklórne a iné kultúrne združenia, ktoré pri týchto Dom Matice Slovenskej v Liptovskom Mikuláši pri príležitosti 25. výročia svojho vzniku sa rozhodol týchto ľudí oceniť a verejne sa im poďakovať. Poprosím pána predsedu Matice Slovenskej Mariána Tkáča a riaditeľa Domu Matice Slovenskej v Liptovskom Mikuláši Marka Nemca, aby prišli na pódium a odovzdali ocenenie. Za dlhoročnú dobrovoľnú a obetavú prácu pre Maticu Slovenskú si cenu Domu Matice Slovenskej v Liptovskom Mikuláši prevezme člen miestneho odboru Matice Slovenskej v Liptovskom Mikuláši Ivan Bubelín. Z miestneho odboru Matice Slovenskej Važec pani predsedníčka Margita Hybenová a člen Michal Hyben. Člen miestneho odboru Matice Slovenskej v Liptovskom Mikuláši Ivan Líška. Predsedníčka miestneho odboru Matice Slovenskej Tvrdošín Magdalena Ľudská a predseda miestneho odboru Matice Slovenskej v Trstenej Ľubomír Ľudský. Za prácu, ktorou sú nápomocní pri činnosti a aktivitách Matice Slovenskej, si ceny Domu Matice Slovenskej v Liptovskom Mikuláši prevezmú títo zástupcovia samosprávy. Primátor mesta Liptovský Mikuláš Ján Blcháč, starosta obce Ľubela Erik Gemzický, vedúca oddelenia mládeže, športu a kultúry Mestského úradu v Liptovskom Mikuláši Dana Guráňová, starosta obce Kráľova Lehota Vladimír Kapríny, primátor mesta Tvrdošín Ivan Šaško, zástupca starostu obce Stankovaný Vladimír Urban, manažér pre občianske vzdelávanie, národné tradície a regionálnu výchovu z Dolného Kubína Adam Záň.
príležitosti 200. výročia narodenia Ľudovita Štúra bola pánovi primátorovi Bocháčovi udelená aj strieborná cena Matice Slovenskej za podporu aktivít pri 200. výročiu narodenia Ľudovita Štúra. Ja poprosím pána predsedu, aby mu túto cenu odovzdal. Za vzornú reprezentáciu Slovenska, Liptova aj Oravy si cenu Domu Matice Slovenskej v Liptovskom Mikuláši prevezmú títo športovci. Martin Cibák, hokejista v sezóne 2003-2004, člen víťazného týmu Stanley Cupu NHL. Elena Kaliská, vodná slalomárka, dvojnásobná olympijská víťazka. Alena Kánová, stolná tenistka, štvornásobná medailistka z paraolympiády. Michal Martikán, vodný slalomár, niekoľkonásobný olympijský víťaz a majster sveta, štvornásobný držiteľ titulu Športovec roka. Dušan Titel, futbalista, trojnásobný majster Slovenska a trojnásobný držiteľ titulu Futbalista roka. Marek Uran, hokejista, člen víťazného tímu na majstrovstvách sveta v ľadovom hokeji v roku 2002. Vážený pán predseda Matice Slovenskej, vzácni hostia, vážený pán štátny tajomník, pani prednostka, matičiari, dámy páni, Slováci, Slovenky, ja v tomto momente chcem predovšetkým poďakovať za ocenenie, ktoré sa mi dostalo a som veľmi milo prekvapený, že Matica Slovenská prišla k jednému kovaru, kovaričku milý, prenocuj ma samú. Vážení matičiari, dovolte mi, aby som vás v mene miestnej organizácie Matice Slovenskej Trstenej pozdravil básňami, ktoré zburcovali slovenský národ. Veje vetrík, veje od Tatier k Dunaju, smutné hlasy idú po slovenskom kraju. Nesieme vám prvé písmo, ctení Slovieni. Čo ním kedy napíšete, nikto nezmení. Krývaní zvoniská, tichý vetrík, vodeva, ovečky chodníkov. Organizátorov, pracovníkov Domu Matice Slovenskej v Liptovskom Mikuláši ďakujem